zelené bývanie často navonok nevyzerá vôbec zeleno. A zelená móda je pokojne plná farieb. Nezáleží ani na farbe našich hlasov. Záleží, aby sme hovorili o zelených témach. K zelenej máme naozaj blízko. Sme presvedčení, že je najvyšší čas zafarbiť našu ekonomiku na zeleno. Ideme podporovať zelenú ekonomiku a ochranu biodiverzity. Spúšťame envirogranty, cez ktoré dáme 100 000 eur tým, čo chcú dať ekológii zelenú. Pretože aj keď sú naše farby oranžové, sme Zelená banka. VUB.